Vojna v Gaze, ktorú vyvolal útok teroristov z Hamasu v októbri minulého roka, už o život pripravila cez 34 tisíc ľudí. Násilie sa však stupňuje aj na západnom brehu Jordánu. O život tam v minulom roku prišlo viac ako 500 ľudí, vrátane 80 detí. Podľa Palestínčanov tak ide o najtragickejších 12 mesiacov od roku 2005, odkedy štatistiku smrti zaznamenáva Organizácia spojených národov. Po dlhom období napätia a konfliktov medzi Izraelom a Palestínou sa začiatkom 90. rokov začalo blízkať na lepšie časy. Yitzhak Rabin na čele Izraela a Yasser Arafat, vrcholný predstaviteľ Organizácie pre oslobodenie Palestíny, podpísali v Oslo mierovú zmluvu. Dokument predpokladal čiastočnú autonómiu pásma Gazy a časti západného brehu Jordánu okolo Jericha s perspektívou budúceho vytvorenia samostatného palestínskeho štátu. Lenže Blízky východ od vzniku štátu Izrael nebol nikdy pokojným miestom. Situáciu v tomto regióne skomplikovala v roku 2022 agresia Ruska proti Ukrajine. Jeden zo stálych členov Bezpečnostnej rady začne vojnu, ktorej cieľom je zničiť susedný štát a národ. A tým dáva príklad. A tým dáva príklad, áno. To je rozbitie vlastne toho systému vzťahov a medzinárodného práva v praxi. V regióne sa striedajú západní politici. Nechávajú si izraelskí politici radiť? Alebo ako vnímajú výzvy zahraničia na to, ako by mali postupovať v boji proti Hamasu? Ako vidíte, takto vyzerá živá streľba. V smere na protestujúcich bola vypálená živá streľba, zatiaľ sa nič nestalo. To, či si nechávajú radiť od západných lídrov, to je otázne. Počas protestov prišli v tento deň pár kilometrov od Ramaláhu o život dvaja Palestínčania. Sú časťou z viac ako 400 palestínskych obetí na západnom brehu od 7. októbra do konca marca. Ďalšou podobou násilia sú operácie, pri ktorých Izraelčania zasahujú voči rôznym bunkám palestínskych milícií. Najdlhšou z množstva izraelských operácií zasahujúcich voči ženinským brigádam sa odohrala v meste Ženín v polovici decembra a trvala 60 hodín. Armáda tvrdí, že počas zásahu sa im podarilo eliminovať 10 teroristov. Palestínčania hovoria minimálne o 10 civilných obetiach vrátane dieťaťa. Časť, v ktorej prebiehajú najdlhšie boje, sa nachádza za nami. Je to utečenecký kemp Ženín. Práve tam sa presťahovali pred desiatkami rokov tisíce utečencov zo severu, časti, ktoré sú momentálne v Izraeli. No a to spôsobuje aj problémy práve tu v Ženíne. Počujete to? To je blízko nemocnice. A pred 3 týždňami bol jeden muž zabitý priamo tu. Civilista, mladý muž. Strelili ho priamo do hlavy. V našej kultúre máme veľa mladých ľudí, ktorí keď vidia bojovníka alebo skupinu ľudí, idú za nimi. Takže je ťažké rozlíšiť, či ide o bojovníka alebo civilistu. Ide o okupované územie. Teda podľa medzinárodného práva je to územie, ktoré Izrael zabral Jordánsku a teda nemalo by sa tam nielegálne vlastne osídľovať toto územie vlastnými občanmi. No podľa izraelských zákonov vlastne nie je žiaden problém. Izraelské zákony toto povoľujú. Toto je mapa Judei a Samárie, ktorá dokumentuje každý jeden objekt na povrchu. Budovy, ktoré vidíte za mnou, sú tam tiež. Spočítali sme všetky nelegálne objekty v oblasti C. Nepočítame pochopiteľne oblasti A a B, kde nie je jurisdikcia. Ale v oblasti C je 81 317 nelegálnych objektov, ktoré postavili Arabi. Západný breh rozdelilo medzinárodné spoločenstvo na zóny A, B a C a mali tvoriť základ územia budúceho palestínskeho štátu. Nestalo sa tak a nad zónou C, ktorá tvorí viac ako 60% západného brehu, má stále plnú kontrolu Izrael.
Medzinárodné spoločenstvo považuje toto územie za okupované a budovanie židovských osád na ňom za nelegálne. Prečo sa na základe dohôd z Oslo nepodarilo vytvoriť na západnom brehu palestinský štát? Tie dohody vlastne odišli tak nejak dostratená, tam nebola dôvera medzi tými aktérmi a taktiež rôzna interpretácia týchto dohod, nevyjasnené záležitosti ohľadom časti Izraela a hlavne teda ohľadom utečencov. Spojené štáty a Spojené kráľovstvo sankcionovali židovských osadníkov na západnom brehu, ale prečo to ostalo neúčinné? No, tie sankcie sa týkajú možno niekoľkých jednotlivcov. Nelegálne osady nevznikajú z ničoho, zakladajú ich osídlenci z tzv. Legálnych osad. A v podstate ide iba o rozširovanie tzv. Legálnych osad. Pár desiatok jednotlivcov naozaj nezmení celú tú politiku. Už tu predsa máme palestínsku domovinu. Volá sa Jordánsko. 85% ľudí, ktorí tam žijú, sú Palestínčania. Jordánsko bolo predsa vytvorené na rozdelenie územia medzi Židov a Palestínčanov. Prvé dvojštátne riešenie. A ako to pre nás dopadlo? Nie veľmi dobre. Tu môžete vidieť, ako oni žijú, radšej ako by žili v domoch v Jate. Prišla sem Organizácia spojených národov a drží ich tu. A žiadny z týchto objektov nebol evakuovaný. Zistiť, ako situáciu vnímajú samotní Palestínčania a Židia v denníke al-Kher, prichádzame o niekoľko dní neskôr. Víta nás Ala z beduínskej rodiny, ktorá sa tu usadila približne pred 50 rokmi, ešte pred vznikom židovskej osady. Tam je kamera, ktorá sa na nás bude o chvíľu pozerať. Kde je osada? Ukážeš nám ju? Tu sme my a tamto je osada. Môžete tam vidieť pekné domy, vily a to nemôžete ani porovnať s našimi stanmi a malými domčekmi. A nad nami vidíte elektrické vedenie, ktoré nemáme dovolené využívať. Izraelská polícia sa bojí osadníkov. Keď im zavoláme, najskôr zdržiavajú a potom hodinu meškajú. Prídu až potom, keď osadníci odídu. A pýtajú sa, kde sú osadníci, dajte nám dôkaz, inak vás zatkneme. Tak ich už ani nevoláme. Tam je veľký tlak tých osadníkov, ktorí nesúhlasia s tým, aby Palestínčania, aby si udržali územie, aby získali rovnaké práva ako židovské obyvateľstvo. Kiriat Arba je Hebron a Hebron je druhé najdôležitejšie miesto pre Židov. V podstate história židovstva sa začína práve tu. Je to prvé miesto, ktoré bolo kúpené prvým Židom Abrahamom. V tesnom dotyku sa tu stretávajú tri náboženstva. Židia uctievajú jaskyňu patriarchov, moslimovia Ibrahimovú mešitu a kresťania zasa svoje sväté miesto. Dnes sa nachádzajú v tzv. Hebrone H2, ktorý je pod kontrolou izraelskej armády. A tá je všade prítomná. Neustále nás kontrolujú a zakazujú nakrúcať. Ulice sú prázdne, občas však zazrieme za oknami vydesených Palestínčanov. Mám 60 rokov. Celý svoj život som prežil v Tel Rumeida, kde vlastním obchod s oblečením. Toto je môj dom. Narodil som sa v ňom a v ňom aj žijem. Zotrvávam aj napriek útokom. Som trpezlivý. Nikdy by som ho neopustil. Moja najbližšia rodina potrebuje povolenie na to, aby ma navštívila. Musím ho vyžiadať, inak by ich vojak na vstupe do osady nevpustil. Nikto nezapísaný nemá právo vstúpiť. Snažia sa ma dostať z domu, robia všetko, čo môžu, aby ma vyhnali. Môjmu otcovi dokonca ponúkali za dom peniaze. On im vtedy odvetil, že má dosť peňazí na kúpenie celej ich osady, ak by mali záujem. Žijem v oblasti osadníkov. Počas sviatku sa jeden z nich opil, šoféroval, prekračoval rýchlosť v obytnej zóne a nakoniec narazil do obchodu v 100-kilometrovej rýchlosti. Stalo sa to v Tel Rumeida. Máme tam malý obchodík so sladkosťami. Môj syn tam pomáha. Stalo sa to v tomto obchode. Auto do neho narazilo po tom, čo prerazilo bránu. 85% Hebronu je H1, čo je pod úplnou kontrolou palestínskej samosprávy. Žiadni Židia, žiadna armáda, žiadne limity, nič. Zvyšných 15% je židovskou štvrťou, ktorá bola neustále ohrozovaná arabským terorom. Židovská štvrť však tvorí len 3%, pričom zvyšných 12%, ktoré patria do H2, sú pre armádu, aby ochraňovala tieto 3% malej židovskej štvrte od arabských monštier.
Zatiaľ, čo príbehy zo západného brehu pôsobia viac ako prilievanie benzínu do ohňa dlhoročného konfliktu, na území Izraela sa rodia aj iniciatívy, ktoré sa snažia obe strany zbližovať. Jedným zo spôsobov sú stretnutia komunít. Ako táto v meste Baka al-Garbie, arabskom meste v Izraeli, priamo na hranici so západným brehom. Musíme pochopiť, že Hamas je teroristická organizácia, ktorá je živená strachom a nedostatkom nádeje u palestínskej populácie v Gaze. A ak kedykoľvek zabijeme rodinu s 10 deťmi, Hamas sa stáva silnejší. Vojenskou operáciou preto odstrániť Hamas a zabezpečiť bezpečnosť Izraela podľa neho nepôjde. Máme právo na sebaobranu, samozrejme. Musíme priniesť našich rukojemníkov, musíme poraziť organizáciu aj idei Hamasu. No zaručiť našu bezpečnosť v Izraeli, ako aj Palestínčanov, budeme vedieť len izraelsko-palestínskou mierovou dohodou. To je jediná cesta, ako tu prežiť. Polovica Izraela si myslí, že by sme mali vytvoriť komunikáciu s vládami arabských štátov ako Palestína a ďalšie a dostať sa do štádia, kde budeme mať mierovú dohodu so všetkými. Už máme mierovú dohodu s Egyptom a Jordánskom a potrebujeme ju ešte so Sýriou, Libanonom a ďalšími. Saudská Arábia už bola takmer pripravená. Už sme priatelia aj s Emirátmi, kde už mnohí z nás boli. Toto je želanie minimálne polovice tohto národa. Problém je, že nie všetci myslíme takisto. Západní lídri čoraz hlasnejšie hovoria o tzv. Dvojštátnom riešení. Na spadnutie bolo už pred 30 rokmi v Oslo, no k vzniku Palestíny nikdy nedošlo. Momentálne je pre väčšinu izraelskej populácie vznik palestinského štátu aj pre 700 tisíc osadníkov, ktorí žijú na západnom brehu, nepredstaviteľný. Podľa Ruty to možné je. Boli by obyvateľmi nášho susedného štátu, tak ako Arabi, ktorých tu máme veľa, sú obyvateľmi Izraela. Budú to jednoducho dva susedné štáty. No vznik toho, čo hovorím, má niekoľko prekážok. Časť tohto národa má úplne iné zmýšľanie. Sú veľmi nacionalistickí, alebo ako to vysvetliť. Prehnaný nacionalizmus, ktorý je nesprávny v 21. storočí. Jednoznačne nesprávny. Problémy tam boli pred Hamasom, budú aj po Hamase. Takže základným problémom neexistencie nejakého mierového spolužitia je nedôvera medzi tými oboma komunitami, je vlastne neochota na jednej a na druhej strane k nejakým ústupkom alebo vôbec akceptácia existencie tej druhej strany v rámci toho jednotného územia. Do pokračujúcich odvetných útokov v pásme Gazy vletel ďalší eskalačný moment. Špeciálne izraelské komando zaútočilo na iránske veľvyslanectvo v sýrskom Damašku a Teherán odpovedal útokom vyše 350 dronov a rakiet na Izrael. Irán chce budovať a buduje svoje mocenské pozície na Blízkom a Strednom východe. Vníma Izrael ako silného protihráča v regióne. Určite. O Iránu nevyhovuje to, ten proces určitej integrácie Izraela do celého regiónu.